Vítajte vo FISA Cars. Dnes tu máme ďalšie krásne vozidlo. Je to takýto Volkswagen Golf GTI. To znamená 2-litrový benzínový motor s výkonom 180 kW. Vozidlo bolo vyrobené v novembri 2022. Momentálne má najazdených 66 000 km. Vozidlo je v tejto krásnej Nardo Grey farbe, doplnené čiernymi doplnkami, týmito krásnymi GTI kolesami. Čo sa týka interiéru vozidla, je to v takejto krásnej koži. Vyhrievané obidve predné sedačky, vodičová elektrická a pamäťová. Ako môžete vidieť, všetko krásne športovo spracované, mohutný športový volant. Vozidlo má samozrejme aj adaptívny tempomat, vyhrievaný volant. Vzadu takisto tieto krásne športové kožené sedačky, kufri, je dostatok priestoru, samozrejme povinná výbava vozidla. Ak by ste mali o toto vozidlo záujem, momentálne sa nachádza v našom showroome FISA Cars v Rovinke. Cena tohto vozidla je momentálne 26 900 eur. A ešte si ho naštartujeme, aby ste počuli, aký to má zvuk. Samozrejme, v prípade záujmu vieme vybaviť aj financovanie a poistenie tohto vozidla. Neváhajte sa na nás obrátiť.